Hruška Zaosu Red Stripe, známa aj ako Early Crisp Red Pear alebo Rainbow Pear, patrí medzi najzaujímavejšie ázijské hrušky s mimoriadne atraktívnym pruhovaným sfarbením plodov. V tomto videu si vysvetlíme pôvod odrody Zaosu, vznik červenoplodého typu Zaosu Red, objavenie pruhovanej formy Zaosu Red Stripe a význam genetických markerov pri šľachtení moderných červenoplodých hrušiek. Vráťme sa o pár desaťročí späť do sadov severovýchodnej Číny. Práve tu sa objavila okolo roku 1956 hruška s názvom Zaosu. Ide o kríženca európskej a čínskej bielej hrušky. Názov Zaosu v preklade znamená skorá a chrumkavá. Má svetlozelenú šupku a neuveriteľne šťavnatú, sladkú dužinu. Neskôr sa práve na tejto hruške náhodne objavila prvá mutácia s červenými plodmi. Podobne ako pôvodná zelená Zaosu, dozrieva pomerne skoro. V stredoeurópskych podmienkach je to na prelome augusta a septembra. Dostala meno Zaosu Red pre jej krásnu bordovo-červenú šupku. To však nie je všetko. Príbeh pokračuje. Z odrody Zaosu Red vznikla ďalšia spontánna mutácia. Fenomén, ktorý dostal názov Zaosu Red Stripe. Spoznáte ju okamžite, má výrazné žlté pozdĺžne pruhy na červenom podklade. Žiadna iná hruška na svete nemá takýto špeciálny pigmentový vzor. Názov tejto formy nie je jednotný, označuje sa ako Zaosu Red Stripe, Early Crisp Red Pear alebo Rainbow Pear. Nejde však o výsledok klasického kríženia dvoch rodičovských odrôd. Zaosu Red Stripe vznikla spontánnou somatickou, teda púčikovou mutáciou odrody Zaosu Red. Somatická mutácia vzniká v bunkách určitej časti rastliny, napríklad v jednom púčiku alebo výhonku. Z takéhoto púčika môže vyrásť vetva, ktorá sa vzhľadom alebo vlastnosťami odlišuje od ostatných častí stromu. Ak pestovateľ túto vetvu objaví a rozmnoží ju vrúbľovaním alebo očkovaním, môže novú vlastnosť zachovať. V prípade Zaosu Red Stripe je najvýraznejším znakom jedinečný pigmentový vzor. Na červenom podklade šupky sa vytvárajú žlté pozdĺžne pásy. Tento vzhľad súvisí s tým, že jednotlivé časti povrchového pletiva plodu obsahujú dve alebo viac geneticky odlišných bunkových línií. Takýto jav sa označuje ako rastlinná chiméra. Keď sú tieto geneticky odlišné bunkové sektory usporiadané v pozdĺžnych pásoch, vzniká charakteristický prúhovaný vzhľad plodu. Zaosu Red Stripe môžeme preto opisovať ako sektoriálny typ chiméry. Geneticky odlišné bunky sú usporiadané vedľa seba v podobe viditeľných sektorov. Keďže farebná zmena sa prejavuje predovšetkým v povrchových vrstvách šupky, ide o chiméru epidermálneho charakteru. Príbeh týchto hrušiek potvrdzuje obrovský význam genetiky v modernom šľachtení. Zaosu Red sa v Číne často využíva na tvorbu nových kultivarov s červenými plodmi. Vedci zistili kľúčovú informáciu. Gén pre červené sfarbenie mladých listov sa nachádza na chromozóme hneď vedľa génu pre červenú šupku plodu. Tieto červené výhonky tak slúžia ako tzv. Genetický marker. Šľachtitelia vďaka nim vedia už pri malých semenáčikoch v škôlke rozpoznať, či bude mať hruška červené plody. Tie s červenými listami sa ponechajú na ďalšie šľachtenie a ostatné sa môžu použiť ako potníky. Výrazne sa tak urýchľuje celé šľachtenie. Hruška Zaosu Red Stripe je vizuálne atraktívna rarita a dôkaz sily prírody. Je výnimočným príkladom toho, že niekedy zohrá rozhodujúcu úlohu náhodná mutácia, genetická predispozícia rastliny a pozornosť pestovateľa, ktorý si neobvyklú zmenu všimne a zachová ju ďalším vegetatívnym rozmnožovaním.